Ahojte, vítajte späť všetci tí, ktorí môj kanál pravidelne sledujete a zároveň vítam aj všetkých nových odoberateľov. Dúfam, že sa máte fajn, ste zdraví a máte za sebou pekný víkend. Poďme sa ale už rovno pustiť do témy dnešnej epizódy. Mnohí z vás určite stihli zaregistrovať, že konečne prišlo prvé očakávané zdvíhanie úrokových sadzieb Americkou centrálnou bankou, teda Fedom, o čom som informovala aj prostredníctvom príbehov na mojom Instagram profile Burza pri káve. Akcie na burze však na tieto zdanlivo negatívne správy zareagovali presne naopak a priniesli nám teda celkom divoký týždeň. Trhy namiesto toho by išli nadol, išli naopak nahor a to o dosť veľa. Viacere dní o 2, 3, dokonca 4% a niektoré konkrétne akcie mnohonásobne viac. Výrazne poskočili akcie spoločností, ktoré boli doteraz v obrovských mínusoch tak napríklad akcie spoločnosti Lemonade sú za uplynulý týždeň hore o vyše 48%, podobne na tú spoločnosť Snowflake hore o vyše 25% a niektoré z tých, ktoré mám aj v mojom osobnom portfóliu, napríklad Meta Platforms, teda Facebook hore o 15%, Alibaba o 37% a to sú len jedny z mnohých. A tieto udalosti si viem predstaviť, že prekvapili nejedného investora. Ako je teda možné, že akcie išli nahor a to hoci sme mali negatívne správy o zvyšovaní úrokov? Čo bude ďalej, teda aké sú šance, že trhy budú takto pokračovať smerom nahor aj naďalej a či je rozumné začať vo veľkom opäť investovať do akcií týchto dobitých spoločností, to sú všetko veci, na ktoré sa spolu pozrieme v dnešnej epizóde. Akcie teda išli minulý týždeň pekne nahor a ja v tom vidím dva hlavné impulzy, ktoré toto spôsobili. Za prvé čínske akcie. Tie sme videli poskočiť minulý týždeň až o desiatky percent nahor. A keďže čínske akcie vlastnia mnohí investori, bol to veľmi pozitívny zvrat po dlhom období, kedy išli prevažne nadol. Táto eufória sa určite ďalej preniesla aj na zvýšok trhov. A konkrétny dôvod, prečo čínske akcie zareagovali tak pozitívne, bol ten, že dve veľké hrozby, ktoré nad ním vyseli, sa zrazu minulý týždeň začali pozitívne kryštalizovať. Za prvé to bol náznak čínskej vlády, že majú záujem spolupracovať s americkými regulátormi a tiež majú záujem podporiť listing, čiže kotovanie akcií čínskych firiem na zahraničných trhoch. A druhým, nazvime to šťasti pozitívnym impulzom, bol telefonát medzi americkým a čínskym prezidentom, na ktorom rozoberali rusko-ukrajinskú vojnu a či sa Čína plánuje zapojiť a rúsku vypomôcť. Rusko si totižto údajne od čínskej vlády vyžiadalo pomoc, hoci obe krajiny oficiálne túto správu popreli. Na tomto telefonáte Čína na jednej strane kritizovala rozhodnutie uvaliť historicky najväčšie množstvo sankcií na Rusko z dôvodu, že by to mohlo významne zasiahnuť aj napredovanie svetovej ekonomiky. No zároveň vyjadrili potrebu spolupráce medzi USA a Čínou smerom k zachovaniu svetového mieru a tiež sa vyjadrili, že ukrajinská kríza nie je niečo, čo by mali záujem vidieť. A hoci nejaký finálny záver sa z toho nedá úplne vyvodiť, myslím si, že jasné je z toho minimálne to, že Čína nemá záujem sa zapájať do vojny akýmkoľvek spôsobom. Toto boli teda dve veľmi dôležité správy, ktoré potiahli čínske akcie nahor a ktoré položili určitý základ a istotu pre tieto akcie aj do budúcna. Každý, kto podrobnejšie sleduje čínske akcie, vie, že ten strach, ktorý tlačil ich ceny nadol, vychádzal predovšetkým z obav ich delistingu z americkej burzy. Teda strachu, že by mohli byť z nej odstránené. No zdá sa, že veci sa začínajú uberať tým správnym smerom. To samozrejme potešilo každého investora, ktorý má peniaze v čínskych akciách, vrátane mňa a mojej pozície Alibaby. No aj vďaka tomu očakávam, že aj napriek ostatným hrozbám, ktoré tu stále sú, tak tieto akcie by mali byť menej volatilné a malo by to celkovo vylepšiť ten negatívny sentiment okolo nich, ktorý sme ešte pár dní nazad mohli vidieť v plnom prúde. Ja som niekoľko týždňov nazad v jednej epizóde dala taký môj osobný odhad, že Alibaba akcie, ak majú udriť na svoje cenové dno, tak sa tak stane v roku 2022, čiže tento rok, a odtiaľ sa začnú zotavovať postupne smerom nahor. Určite to nebude priama cesta, ale zatiaľ to vyzerá tak, že by sa moje tušenie mohlo naplniť. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Toto bol teda jeden z dôvodov, na ktorom sa zviezli aj ostatné akcie. No ale snáď ešte dôležitejšia bola tá druhá vec, ktorá sa udiela na trhoch. A hovorím samozrejme o spomínanom prvom zdvíhaní úrokových sadzieb. Teraz asi jeden investor sa čudoval, ako je to možné, že akcie vystrelili po niečom takomto nahor, namiesto toho, aby išli skôr nadol. Veď všeobecne sa zdvíhanie sadzieb berie ako negatívna vec pre akciový trh. No a ten dôvod, prečo trhy zareagovali tak pozitívne, je celkom jednoduchý. Táto skutočnosť bola v trhoch a akciách už vopred nacenená. Ako sme mohli vidieť na klesajúcich trendoch hlavných indexov za uplynulý rok. Mali sme na to teda fakt dostatok času. Celé zdvíhanie úrokových sadzie bolo viac menej isté a fakt veľmi, veľmi, veľmi dlho očakávané. Toto je napríklad článok ešte z novembra minulého roku. Nejednalo sa teda o žiadne náhle prekvapenie o niečo neočakávané, čo by trhy nepríjemne zrazu zaskočilo. Trhy idú výrazne nadol zväčša vtedy, keď príde nejaká neočakávaná udalosť, prekvapenie, ako napríklad v prípade prepuknutia korony v roku 2020. Vtedy trhy naozaj leteli výrazne a veľmi rýchlo nadol. Naopak o zdvíhaní sadzie počúvame už mesiace a jediné, čo bolo takým menším prekvapením v tomto všetkom, bol fakt, že sa zdvihli len o 0,25 čo povedzme si na rovinu je skutočne málo. Preto to investori a trhy zobrali tak pozitívne a to sa odrazilo na najlepšom týždni na amerických trhoch od roku 2020. No ale ešte predtým, než skočíte na vlak impulzívneho nákupu všetkých možných akcií, pretože zrazu skáču nahoro 2, 3, 5 a viac percent, tak nezabúdajme, že toto bolo len prvým zo šiestich ďalších plánovaných zdvíhaní sadzieb len v tomto roku. Fed teda zdvihol sadzby o 0,25%, trhy sa zbláznili, všetci kupovali, no toto bol len prvý krok, len začiatok dlhej, vyše ročnej cesty, ktorú máme ešte len pred sebou. Predstavitelia naznačili agresívnu cestu vpred, pričom ďalšie zvyšovanie sadzie bude prichádzať na každom zo zostávajúcich šiestich zasadnutí Fedu v tomto roku. Vláda tiež znížila očakávania ekonomického rastu v tomto roku a výrazne zvýšila svoj výhľad inflácie. Ak sa na to teda pozrieme takto v celku, tak už sa to nezdá byť až také pozitívne. Síce po tomto najnovšom zdvihnutí úrokov sme stále historicky na najnižšej úrokovej sadzbe, niekde do 0,5%, a takáto polpercentná sadzba ešte nikoho nezabila. No ak pôjde aj naďalej nahor, čo teda pôjde, tak spolu s rastúcou infláciou a menším ekonomickým rastom určite začneme vidieť viac a viac biznisov, ktoré budú mať problém. Vláda očakáva, že toto postupné zvyšovanie sadzieb by sa malo do konca roka odraziť na finálnej 1,9-percentnej sadzbe, čo je o celý percentuálny bod viac, ako sa pôvodne predpokladalo v decembri. No a napokon môžeme očakávať ďalšie tri zvýšenia v roku 2023 a tým by to malo skončiť. Takže ako môžeme vidieť, tie úrokové sadzby budú aj naďalej rásť, čaká nás spolu až 9 postupných zvýhaní sadzieb počas tohto a následujúceho roka a tiež sa očakáva aj naďalej rastúca inflácia, ktorá je už aj tak dosť vysoko. Inflácia zostáva vysoká, čo odráža nerovnováhu ponuky a dopytu súvisiacu s pandémiou, vyššími cenami energií a širšími cenovými tlakmi. Invázia Ruska na Ukrajine spôsobila obrovské ľudské a ekonomické ťažkosti. Dôsledky pre americkú ekonomiku sú stále veľmi neisté, ale v blízkej budúcnosti invázia a súvisiace udalosti pravdepodobne vytvoria ďalší tlak na rast inflácie a zaťažia ekonomickú aktivitu. Trhy si teda možno vydýchli minulý týždeň, ale ja si osobne myslím, že nás čaká tento rok ešte veľa volatility a prepadov cien akcií. Prichádza teda prirodzene otázka, čo ďalej, čo robiť s peniazmi a čo robiť s akciami. Ja osobne plánujem aj naďalej investovať, pretože nechcem hromadiť viac peňazí bokom, ako už mám, a to práve kvôli tej vysokej inflácii. Investovať však budem aj naďalej obozretne. To znamená, že si vyberám spoločnosti, ktoré majú zdravý balance sheet, vyhýbam sa vysoko nadceneným alebo veľmi zadlženým firmám bez pozitívneho free cash flowu. Preto som za uplynulý rok v momentoch prepadu investovala do akcií spoločnosti ako Meta Platforms alebo Alibaba a dokonca za posledné obdobie som využila situáciu, kedy sa prepadli akcie spoločnosti z bankového sektora JP Morgan a dokúpila som do tejto pozície tiež. Naopak, vyhýbať sa budem iným spoločnostiam, ktoré sa mi síce veľmi páčia, ale považujem ich za stále cenovo prestrelené, ako napríklad Adobe, alebo Spotify, Tesla, Netflix a podobne. Hoci ten Netflix tam nie som si úplne istá, ten ma celkom začína oslovovať. Netflix začína implementovať nové taktiky na posilnenie tržieb. Ako sme sa dozvedeli minulý týždeň, zdieľanie účtov už nebude také jednoduché. Budeme si musieť za to priplatiť. Tak uvidíme, ako na to zareagujú užívateľia a či budú ochotní si priplatiť alebo sa Netflixu vzdajú na úkor inej streaming platformy. Budem sledovať, ako sa to bude vyvíjať a dám vám samozrejme vedieť. No a napokon, keďže naozaj nechcem držať veľké čiastky hotovosti pri dnešnej inflácii, tak som sa rozhodla zainvestovať do úplne novej pozície, novej spoločnosti v mojom portfóliu. Spravím na ňu určite ešte tento týždeň samostatné video. No a ak chcete, môžete si v komentároch pod videom typnúť, ktorá to je. Toto je na dnes všetko a počujeme sa v ďalšom videu. Majte pekný deň!